Pekný deň, priatelia. Stojíte pred rozhodnutím, či predať svoju nehnuteľnosť sami alebo cez realitnú kanceláriu? Pre kupujúceho a predávajúceho je to vždy emočný stres a riziko. Ako sa tomu vyhnúť? Moje odporúčanie je, vyberte si kvalitnú realitnú kanceláriu, ktorá vám poradí nielen jednotlivé kroky, ale aj právny bezpečný servis, za ktorý platíte, je to v cene. Zabezpečujeme vám široký dosah a vyššiu viditeľnosť pre kupujúceho, menej stresu a námahy s obliadkami. Máme široký tím marketérov a právnikov, vieme pomôcť so sťahovaním. Nehnuteľnosť nadizajnujeme, nafotíme a robíme video zo vzduchu. Pri kúpe vás zastúpime, nehnuteľnosť preveríme a vyjednáme najlepšiu cenu vo váš prospech. Sme medzinárodná spoločnosť Remax. Keď sa nám ozviete, tak vám radi pomôžeme.